Tymka, o tebe viem, že si sa zúčastnila Bikini Fitness. Najnáročnejšie bolo pre mňa sa postaviť na opätky. Moje starosti, som dala všetko na kraj a mala som prioritu ich. Je to dobrá vec, ale do istého bodu potom už ťa začnú využívať. Ty tam ťaháš na to tých staniach asi 4 trénerov naraz. Jo, tak dneska absolútne sa mi nechcelo a ďalšie ráno idem a začnem naplno. Nie, to ide pomaličky. Mám teraz doplnený cieľ vlastne zhodiť váhu a zároveň spevniť telo. Už sa mi podarilo zhodiť ako 7,5 kg. Pri každej takej príležitosti, keď ma niekto volal vonku, že poď si dať toto, veď to nebude vadiť, keď si dáš jedno jedlo navyše, tak som stále musela povedať, že nie, to nemôže tak byť, lebo aby som dodržiavala tú stravu, aby to pekne išlo dole. Ahojte, vítajte pri nahrávaní podcastu Dávaj makaj. Dnes tu som s dvoma krásnymi mladými ženami, ktoré si prešli určitou premenou, zmenou v živote, možno takým novým štartom a o tom nám dnes porozprávajú. Vítaj Saška. Ahoj. Vítaj Tymka. Ďakujem za pozvanie. Som veľmi rada, že ste prijali obe pozvanie. Saška, chcela by som sa ťa opýtať, ako si sa dozvedela o Dávaj makaj a čo ti Dávaj makaj v tvojom živote prináša? Vieš čo, dozvedela som sa o Dávaj makaj z Instagramu a je pár ľudí, čo poznám isté roky, už mi spomínali, že tu chodia a že je to tu úžasné, napeckované, moderné, pekné, čisté fitko. Tak nepôjdem skúsiť. Znelo to úžasne, úplne jak dokonalá dovolenka, viete, ešte za 4 eurá. Prišla som tu, som sa prihlásila a veľmi mi to tu vyhovovalo. Potom som z nejakých osobných dôvodov musela na chvíľku prestať a zase som začala chodiť teraz cca na konci októbra, začiatkom novembra s Lacim a nemôžem povedať, že niečo mi tu vadí. Všetko je úžasné, ako to znie tak umelo z mojej strany, ale mne to tu veľmi vyhovuje. Laci je tvoj tréner? Laci je môj tréner. A s ním máte nejaký daný cieľ, na ktorom pracujete? Povedz nám viac o sebe a o tom, prečo si možno začala aj navštevovať fitko. Tak začala som navštevovať fitko z dôvodu toho, lebo som chcela trošičke zhodiť váhu, chcela som sa cítiť lepšie v svojom tele. Nemala som so sebou negatívny vzťah, že som sa nenávidela, to nie, to nie je dobrý ani motív začať. Proste chcela som zmenu, chcela som sama seba zmeniť k lepšiemu. A mám teraz docelný cieľ vlastne zhodiť váhu a zároveň spevniť telo. Už sa mi podarilo zhodiť ako 7,5 kg, čo som sa naposledy vážila. A ide to, lebo mám dobrých trénerov, dobrý kolektív, dodržiavam stravu, makám. Takže som rada, že to takto pozitívne na mňa vplýva toto fitko. Výborne, som veľmi rada. Dávaš nám krásne referencie. A Tymka, o tebe viem, že si sa zúčastnila Bikini Fitness súťaže a že si sa na ňu dlhodobo pripravovala. Áno? Zúčastnila som sa, to bolo ešte minulý rok v júni, no a pripravovala som sa na ňu 6 mesiacov a v podstate to bolo úplne také spontánne rozhodnutie, aj by som povedala, že som si povedala, že nebudem cvičiť len tak pre nič za nič, že dám si nejaký taký vyšší cieľ, no a to bolo zúčastnenie sa na súťaži. A nebol to nejaký taký cieľ, ako keď chodia každoročne na tie súťaže alebo každé pol roka, že oni fakt musia byť neviem aké vyrysované. Ja som sa snažila byť akože čo najzdravšou cestou to robiť a aby som čo najlepšie vyzerala práve v tom okamihu. A ako si dokázala udržať takú disciplínu možno, pretože keď sa človek pripravuje na takú súťaž, určite je to náročné vlastne aj z pohľadu pohybu, cvičenia, stravy, obmedzovania. Možno mohlo byť veľa takých lákadiel pre teba od ľudí. Či čo sa týka stravy, koláčov, viem, že ty rada pečieš. Takže čo bolo to, na čo by si sa ako keby fokusovala, čo udržiavalo reálne tvoju disciplínu? Kto ti v tom napríklad pomáhal?
No tak ja som sa hlavne zameriavala na to, že ja vtedy musím vyzerať fakt, že najlepšie, ako to len ide a pri každej takej príležitosti, keď ma niekto volal vonku, že poď si dať toto, veď to nebude vadiť, keď si dáš jedno jedlo navyše, tak som stále musela povedať, že nie, to nemôže tak byť, lebo aby som dodržiavala tú stravu, aby to pekne išlo dole, lebo som vedela, že mám čo zhadzovať, že to nie je len tak, že teraz môžem ísť hocikedy na súťaže, až tak dobre vyzerám. To vôbec nebolo tak, takže som vedela, že hoci aj to jedno jedlo navyše si dám, tak to bude vidno. Čiže toto ma tak aj na to motivovalo, že musím proste, ja tam chcem vyzerať dobre, tak toto bol najvyšší motivátor toho celého. A pomáhal ti v tom teda tvoj tréner? Áno, David mi v tom pomáhal a samozrejme ešte aj Maťo, on mi na začiatku robil aj taký kvázi jedálniček, alebo mi pomáhal so stravou, že ako sa mám ako na to nejako pripraviť, tie bielkoviny a tak ďalej. No a potom neskôr už som mala aj trénerku na posing, čiže bolo tam kvázi viacero ľudí v tom dohromady. A to pozovanie je také, pôsobí na jednej strane také ladne, ženský, ale ja si to predstavujem tak, že to je veľmi náročné. No, čo myslíš ty? Najnáročnejšie bolo pre mňa sa postaviť na opätky, lebo ja som taký športovejší typ, že ja radšej tenisky si zoberiem, aj keď mám 1,54 m, hej, čo ja ledva dotiahnem na hocičo, tak ja práve, že tie podpätky vôbec nemám rada a to celý čas od na stage, čo som bola z jednej strany na druhú stranu a teraz dopredu, dozadu tam na takých vysokých štekoch a to nie, že nejaké 2 cm, to bolo 13 cm. Veľa. To konečne som inak bola vysoká, ale medzi tými babami, čo tam boli, tak som bola aj tak najnižšia. No ale toto bolo akože najťažšie sa naučiť. Ten samotný posing nebol až taký ťažký, ono tam len musíš držať akože v určitej póze a potom aj tá trenérka na posing ma stále opravovala, že ako to má vyzerať, lebo predsa tí porodcovia, oni sedia kvázi dole pod tebou a ty si hore na pódiu. Čiže ty si tam hore úplne taká prehnutá celá. Vystrime sa, dievčatá. Ani nie, že vystretá, tam úplne až prehnutá, ten chrbát úplne až dozadu tak smeruje, aby to dobre vyzeralo zo spodu. Čiže tam z boku, keď niekto pozeral, toto si musel povedať, že minajky tak tie vyzerajú jak také esička, skolióza za chvíľku. Ale inak akože takto to musí byť opticky pre tých porodcov. To si asi musela mať na to aj presne na mieru ušité plavky, alebo niečo tak ozdobené, alebo ako to bolo. Si to zháňala nejak sama? Zháňala som si plavky sama, ono je to dosť drahý špás. A tak som sa snažila nájsť v Košiciach také, že čo najlacnejšie, ale čo najlepšie. A to bol práve ten luxusný obchod, čo je. No tak on mi tie plavky potom robil na mieru, čiže som tam najprv prišla, tak sme akože, som si vybrala, akú chcem látku, aké chcem tam tie kamienky naokolo. A potom stále som tam chodila na preskúšanie, lebo stále keď išli kila dole, tak vlastne tie plavky sa museli upravovať a potom nejak pár dní pred súťažou bolo akože také finálne upravovanie. Máš nejaké reálne ďalšie mety v tomto, alebo to bolo vyslovene len také, že si to chcela raz v živote vyskúšať, zažiť možno ten pocit asi stať na pódium, alebo ako by si ďalej v tom chcela? Ako nebolo to prvý ani posledný krát, ale určite by som si to chcela vyskúšať. Ja som chcela ísť aj tento rok, ale keďže končím školu, tak som si povedala, že ja by som si dala skôr najprv tú takú odmenu veľkej dovolenky alebo nejakého výletu a až potom sa na toto tak nejak zameriať. Lebo na to treba naozaj veľa času. A to je také, že tam celý čas myslíš len na seba, že to je taká súťaž, že si tam úplne taký egoista celý čas. To tebe je úplne jedno, čo ostatní robia, to hlavne ty musíš, ty a musíš byť na prvom mieste. Ďakujem. Saška, ty si spomenula na začiatku, že si ako keby nemala problém, že sama so sebou alebo s tým, že sa nemáš rada, ale že chcela si pre taký lepší pocit, chcela si spevnenie, aj to cvičenie, s ktorým si začala. A reálne sa v živote niekedy stretla s takým komentovaním možno ľudí toho, ako vyzeráš, alebo že by si mala byť podľa niekoho predstav a ako si sa snažila mať možno nad tým nadhľad? Tak áno, určite som sa stretla, to asi každý v našom živote sa stretol s tým, že jo, musíš schudnúť, musíš pribrať, musíš
nejak vyzerať. A áno, boli také komentáre, samozrejme. A bola som taká z toho, že OK, vadí mi to, lebo proste nikomu nie je príjemné osočovanie, by som povedala. A aj asi to bolo taká jedna z tých mojich podnetov začať, že aj chcela som sa trošička aj zbaviť tých komentárov. A momentálne akože každý skôr pozerá, že wow, ona má disciplínu, že každý deň chodím, teraz momentálne chodím cvičiť s Katkou a sústredíme sa na silové tréningy a je to úžasne, nemôžem povedať, že nie, mám úžasne naplánované aj tréningy, takže som spokojná, akože, jak to ide. Áno, bolo tam určite aj s tým osočovaním toho spojené, ale som tam, kde chcem byť a mám ešte ciele, za ktorými chcem ísť ďalej. A presne vieš, prečo to robíš. No ale toto s tými silovými tréningami, akože to môžem potvrdiť, lebo ty tam ťaháš na to tých staniach asi 4 trénerov naraz. Chcem sa vychvalovať. Áno, aj ja som videla na vlastné oči. Áno, bolo to skvelé. Čakám na sankovanie. Súťaž sankovanie. Na čo treba sneh? Stačí mňa. A sa nevždíme. A čo tebe reálne pomáha udržiavať takú tú disciplínu? Vieš čo, pomáhajú mi veľmi ľudia. Ja som veľmi... neviem byť sama. Nie som ten typ človeka, čo je sama. Máš rada spoločnosť? Milujem byť s ľuďmi. Ja som veľmi sociálny, veľmi sociálny motýlik, lebo v kuse tak vietam, v kuse som s niekým. A v kuse, ideme na kávu, lebo v kuse som tak, kde proste. Čiže ťa dobíjajú ľudia a zároveň potrebuješ byť aj ty dobitá, ako tou energiou, možno práve cvičením. Áno, akože prídem tu, pozriem sa napríklad Tinka vpredu, Ježiš, ahoj, porozprávame, keď mám čas pre tréningom, vypijeme rýchlu kavičku, utekám sa prejsť lečiem, prídem na tréning a už ma tam čaká Katka alebo Zlaci so smevom. A tak, aj keď sa ma úplne odveciť, všetko zle, nedobré, mám chuť plakať, prídem na tréning. No čo? A pustia playlist, môžeme tancovať, môžeme počas tréningu sa zasmiať, všetko proste za seba vydať energiu. Konci tréningu, neviem, na čo som sa hnevala, alebo už sa mi to nezdá také podstatné, lebo tu som sa dobila tou energiou, takou pozitivitou, čo mne v živote osobne veľmi, veľmi pomáha, takže to je taká moja motivácia. Druhá moja motivácia som ja, lebo teraz keď som bola mladšia, mala prioritu druhých ľudí. Jak mi takto povedal, tak necítim sa dobre, hovorím, ja som všetko moje starosti, som dala všetko na kraj a mala som prioritu ich. A je to dobrá vec, ale do istého bodu potom už ťa začnú využívať. A som povedala, že nechcem tak žiť celý život, chcem seba riešiť, chcem aj samozrejme druhým pomáhať, ale nie na úkor svojho šťastia. A momentálne tu som si našla moje šťastie. Čiže si považovala za potrebné ako keby dať reálne seba na prvé miesto, aby si aj ty zažila možno šťastie. Áno, tak zmena, akú som momentálne spravila, mi veľmi, veľmi, veľmi pomohla. A čo by si ty napríklad povedala ženám, ktoré možno nemajú takú odvahu sa ešte pustiť do cvičenia práve tým, že by sa stretli s takým odsudzovaním možno ľudí, aj keď my sa snažíme v Dávaj Makaj, aby sa tu reálne každý cítil ako doma, ako komunita. A že každý sme stvorení inak, iným spôsobom, aj to telo máme iné a nie každý musíme byť práve fitness a že skutočne ide o to, aby sme hlavne boli zdraví a mali určitú motiváciu, cieľ, to, čo nás drží pri zdraví. A že čo by si takým ženám povedala? Malými krôčkami ďaleko dojdeš, lebo u mňa to tiež nebolo z dňa na deň, že tak dneska absolútne sa mi nechcelo a ďalšie ráno idem a začnem naplno. Nie, to ide pomaličky. Proste som v začiatku absolútne nemala, nie že záujem, ale proste bola som taká, hambila som sa, nechcela som prísť, lebo proste bola som v tom, že ľudia budú pozerať a čo ja budem robiť taký cvik a nebudem to robiť správne a budú ma ohovorať, jak zle to robím. To je taký, nikto vám to ani robiť nemusí, ale máte to tak podmienečne, hlavne chápem, ako to proste funguje, ale je to tak.
A proste som prišla, no a mi Laco povedal, a ideš takto a takto. Mi povedal, napríklad zle máš chrbát, nohu daj inak. Lepšie som začala robiť ten cvik. Čiže ak má niekto možno strach alebo nemá takú odvahu, tak určite začať cvičiť s trénerom, aby aj tie pohyby všetko bolo správne, aby sa človek nezranil. Správne. Teraz som niekedy rozprával v šatni s jednou pani, že chodí už dlho cvičiť, ale že cvičila istú dobu sama, že zle mala chrbát, veľmi si ho poškodila a teraz začala s trénerom cvičiť a už lepšie, lebo práve tá správna forma je základ a keď si dostanete trénermi, správnymi, dobrými trénermi, ktorým nejde len o vaše peniaze, ale ide aj celkovo o to, ako sa cítite, či vám taký cvik vyhovuje, aby vás nie, že nebolo, bude boliť, cvičenie boli, ale proste ide o to, aby vy ste sa cítili dobre a vy ste mali z toho zážitok a mali z toho výsledky. Proste to nie je o peniazoch, ale skôr o takom fakt, že chce človek pomôcť a chce byť kamarátom, oporou, takže pomaly, malé krôčky sa k tomu dostať, proste povedať si, začnem dneska, nie že od pondelka, nie od nového roku, nie od sviatkov, to je také vec, že joj, a po sviatkoch, a po narodeninách, a po Vianociach. Neoddeľovať to. Neoddeľovať to nemôže tak výsť, lebo proste, nájdeš si vždycky výhovorku to oddialiť. A nie, začnem dneska, alebo hneď zajtra ráno, a zajtra ráno nájsť tú motiváciu v sebe je už len. A vieš čo, potom to čajem môžem ísť na kávu, alebo dáku maličkú drobnosť, alebo vieš, aký bude pekný výhľad z toho kopca. A pôjdem si zabehnúť hore na kopec a zrazu pozerám, a východ slnka, nádherné, urobím si fotky a už to je taký, už máš taký zo seba dobrý pocit, že čo si spravila pre seba, aj mentálne, fyzicky. A pomaličky sa k tomu dostaneš, až pokiaľ sa to začne byť tvoj život. Tak aj ten cieľ, že keď reálne máš aj to, že by si chcela toľko ešte schudnúť, nabrať svaly, spevnieť, tak to je presne to, že je to ako keby cesta, dlhodobá cesta, že nedá sa všetko len tak rýchlo. Nedá sa. A ako som vravela, chodím od takého konca oktobra, začiatka novembra. A tiež doteraz som, jak som hovorila skôr, tak 7,5 kg. Tak to sa ti krásne podarilo. Tou disciplínou, prácou, cvičením. Vieš čo, tu dávam makám, pracujem na sebe, snažím sa. Samozrejme mám aj ja také dni, že kde tu prídem nervózna, podráždená, alebo ma všetko bolí, neviem, chuť, som smutná, samozrejme, každý máme asi také dni. Ale je to taká motivácia, čo už som si spravila tú disciplínu a motivácia tu chodiť, sú tu ľudia, kolektív a sama ja pre seba, aby som bola šťastná, zdravá. Proste to je také. Už som si to zamilovala tu. Čiže ťa dobíja aj tá energia, ktorá tu je a čo ti to dáva. Veľmi. Super. Toto pitko mi prirástlo k srdcu. Super. Toľko lásky, že som sa nakoktala. Týmka, ty si sa stretla na tvojej ceste s nejakými prekážkami? Ak áno, ako si sa im snažila predchádzať alebo ich prekonávať? Ja som sa stretla, hlavne s tými mentálnymi prekažkami, ale aj fyzickými, keď už len sme išli na prechádzku do Kavečian a mamka ma vyťahla vonku, ja hovorím, ja nevládzem. ja som normálne nevládala výsť do tých pár kilometrov hore, lebo ja už som bola tak vyšťavená. A takedy už som bola aj nervózna z toho všetkého a tak, ale stále som v hlave mala ten svoj cieľ a to ma tak poháňalo dopredu. Asi bola náročná tá príprava vlastne na to celé? Z začiatku to bolo akože úplne super, lebo išli sme na to tiež pomaličky, že to nebolo hneď nejak nárazovo. Potom ten záver už je taký silnejší, by som povedala, náročnejší. Čo by si ty povedala, alebo ako by si chcela povzbudiť ženy, ktoré by napríklad chceli ísť takýmto smerom a ak nie takým, ktoré by napríklad len chceli začať cvičiť alebo robiť niečo pre seba, pre svoje zdravie?
Tak ja by som možno naviazala aj k tomu, že majú si nájsť nejakého dobrého trénera na začiatok, lebo to je fakt dôležité. Či už na tie tréningy sa potom aj viacej tešíš, lebo to nejdeš sama a oni ťa do toho dotlačia. Aj keď sa ti nechce, nepáči sa ti ten cvik, oni vymyslia niečo nové. Tak napríklad ako David, to ešte svet nevidel, aké on cviky vymyslel. No povedz nám nejaký, opíš nám ho. Vážne, lebo tie jeho cviky, no to podľa mňa ani na YouTube, na tutoriály nenájdete. Takže presne toho, ako mať nejakého toho takého trénera, na ktorého sa tešíš, lebo mala som predtým aj trénerku, nie že bola nejako úplne zlá, ale nevenovala sa mi tak ako napríklad David. Čiže a bol tam potom ten rozdiel, že išla som si zacvičiť, bola som akože rada, že idem, ale vedela som, že ona sa mi celý ten čas, celú tú hodinu, čo som tam bola, úplne nebude venovať do detailov. A keď tu som prišla a idem k Davidovi cvičiť, tak to je úplne, že celý čas akože na mňa dáva pozor, hej, a keď sa mi dačo nepáči alebo čo, tak vymyslí nový cvik, tam mi porozpráva zo všetkých seriálov obsahy, potom už v živote nemusím pozerať. Takže hneď sa na ten tréning akože človek inak pripraví. A čo tebe dalo Dávaj Makaj v tom, že ťa možno nejakým spôsobom zmenilo alebo naštartovalo v tom živote? Ja by som skôr povedala, že ma naštartovalo, nie zmenilo, lebo ja som ostala rovnaká, ako som bola, ale to, že už keď si tu v takom obklopení toho celkového tímu a všetci cvičia, všetci robia niečo pre seba, tak už ti to nedá, že proste ty tu budeš len stáť a nebudeš nič robiť, ale musíš akože ísť aj ty do toho s nimi a aj sa zabávať v podstate a aj cvičiť, aj pracovať na sebe, čiže všetko tu je. Saška, ty nám prezrať, koľko máš rokov? Ja mám 15 rokov, tento rok budem ostávať 16. Fakt? Ja som myslela. Tak to si krásna mladá dáma, ktorá na sebe úžasným spôsobom pracuje. Myslím si, že si jednou nádhernou motiváciou pre veľmi veľa mladých dievčat a žien, ktoré sa môžu v tebe vidieť a nájsť. Ďakujem krásne. Teraz som na strednej škole. Čo dávam aj storky príbeh, som tínedžerka. Influencerka. Budem dávať na storky, budem dávať na Instagramu, kde si učíme. Čiže dávaš do popredia aj takýmto spôsobom, aby sa ľudia dozvedeli o Dávaj Makaj, áno? To, že to fitko je veľmi nové, tak málo kto o ňom vie a každý krát, keď dám príbeh, mi príde správa, kde si? Jak to pekne vyzerá? A kto sú tí tréneri? Hej, samozrejme. No, tak áno. Tieto správy, ženy, keď chcete takých trénerov. Máme ich 20. Krásni muži. Kamarátske vzťahy treba udržiavať. Presne tak. A dostávam podobné správy, že ako tam je, jak veci je, hovorím. Ja nemôžem povedať, ja viem, že už neviem, jak orať taká veta, ale naozaj úžasne. Vlastne na tých fotografiách alebo príbehoch, videách, ktoré dávaš, si vidno a ľudí možno zaujíma taký unikátny priestor, ktorý tu je, že možno sú to aj také netypické prvky. A prvé, čo som si tak úplne všimla, bola koza, hej, čo sme na škole základnej preskakovali. Tak toto je také, že to už nenájdeš nikde inde, tak akože v gyme len položené, ale fakt na základných školách, ktoré sú stále komunistické, hej, napríklad akože tie telocvične alebo tak. A tým, že som to mala veľmi rada, tak hej, u vás. 125-ročná škola. No. Veľká macunka. Hej. Takže si myslím, že aj vlastne ten priestor je také, že to ľudí zaujíma, že ten, kto to možno ešte nevidel, tak... Hlavne šatne. Ak by ste nevedeli, koľko bab príde, že to máte aké šatne. Šatne ako v hoteli, nie? Hej, maľovatka, neviem čo. Vážne, akože keď sa chcete naličiť, to lepšie, ako doma sa naličiť. Ale kvalitný make-up, menia ho, čistia ho, šampóny, prístroje a prídem a hovorím, Ježiš, tak tu nebudú mať aj šampón na vlasy, ty pozerám prefarbené vlasy, pre blond, vieš, pozerám pre kučeravé rovno, hovorím. To si spadej, tu musíš robiť, hodinku zacvičíš, potom pôjdeš do šatne, tam sa celá umieš, namaluješ. Ja to tak bývam.
Ja hovorím, ja som tu minule došla a som si teraz kúpila novú tašku do fitka, taký kufrík. Kúpila, hovorím, také prídem tu u Boera z tréningu, Katka mi naklada, nemôžem povedať, že nie, a prídem tu s môjim kufríkom. A tu bývam, ja už tu mám prechodný pobyt. Hovorím, ja prídem o 4:00 na tréning, ale idem stať okolo 7:00, lebo vlastne prídem na tréning, asi 15 minút skôr, keď meškám. Aj si musíš tvoriť takú rezervu časovú, že nikam sa neponáhľam, viem, že tam strávim viacej času. Však to, lebo ja prídem do šatne, Ježiš, ahoj. Fakt, A sú vzťahy pre teba dôležité, aby si ich budovala v živote? Áno, samozrejme. Jak som pravila, ja milujem sa spoznávať s ľuďmi, zoznamovať. A rada aj radím ľuďom, napríklad, ak ja tu chodím a sa ma pýtajú, a jak mám to robiť toto a toto? Hovorím, už sa cítim profesionálne. A hovorila si, že máš 15 rokov. Áno. Si stále mladúčka a je ešte celý život pred tebou. Máš ty reálne také nejaké predstavy, že čo by si chcela aj pracovne, v akej sfére pracovať? Mám akože nejakú predstavu. Sice sa to netýka fitness, ak sklamem, bohužiaľ, pardon, ale ako plánujem naďalej chodiť cvičiť, lebo to už je taká moja súčasť, ale momentálne som na ekonomickej škole, takže učím sa ekonomiku biznis, tak možno budem pokračovať tým smerom. Možno. Otvoríme podnik, ja mám takú vysokú. Takže možno niečo v tom smere, alebo ešte uvidíš. No, alebo možno notárka, uvidí sa, ale mám aj záujem v cestovaní. Je to také moje hobby, by som to nazvala. A možno by som bola diplomatka. Zaujímavé. Kto ma ťahá aj dosť, zaujímam sa o vlastne konflikty medzi krajinami. A veľmi ma baví aj dejiny, takže o tom sa veľmi rada aj rozprávam, veľmi rada sa o tom čítam, pozerám dokumentárne filmy, sci-fi hoci už len. Tak to máš o mnoho viac záľub, než si to teraz povedala. Skvelé. Spojíme sa, máme lepšie vzťahy, vďaka tomuto už len. Bude aj part 2. Tak ti prajem, aby si našla taký ten svoj smer časom, ako by si to chcela tak zuceliť, tú myšlienku. A ty si, Týmka, hovorila teda, že si na ekonomickej škole. Ty máš koľko rokov? 23. Takže tiež krásna mladá dáma. A ty máš takú predstavu, čo by si chcela ako v pracovnej sfére robiť? Ja by som možno chcela zabrdnúť aj do tej ekonomickej oblasti, ale mne sa páči aj tá predstava byť trénerkou, lebo... A ty už si aj začala, viem o tebe. Ale skupinové tréningy, takými áno. postupnými krokmi. Áno, takže... Som ja nevedela. No, vidíš. No, môžeš prísť. Idem. Hej, takže tým som začala a mňa to strašne baví a veľmi rada pozerám na to, ako oni trpia v podstate. ale oni sa tak cítia potom dobre, no takže ja sa tiež potom povzbudzuješ ich hlasom. Pozrite to vo vzduchu. Ja sa tiež potom cítim dobre, že akú fasa odmakali, hej. Áno. Áno, hej, že dobrý tréning som dala, že fakt akože úplne že možno by si vedela predstaviť aj takýto smer. Alebo možno aj ekonomické. Chcela by som vyskúšať, keď už som tú školu vyštudovala, tak určite by som chcela vyskúšať niečo aj z tej oblasti a či ma to bude baviť, či nie, uvidíme. No minimálne som si povedala, že budem vedieť si urobiť dane. Skvelé. Zide sa to. Alebo môžem byť sama sebe ekonomka, keď náhodou budem trenérkou. Ideme na kávu, sa budeme začať radiť sa, vieš. Áno. Vidíš, ak si mohla namiesto mňa skúšku už prísť urobiť. Tak ti tiež tom držím palce. Ďakujem. Si myslím, že tiež si jedna z mladých žien, ktorá je veľkou inšpiráciou aj pre ďalšie, ktoré naberú odvahu, verím tomu, začať športovať alebo sa na niečo sústrediť. Tak ďakujem vám veľmi pekne, krásne mladé dámy, že ste tu boli so mnou. Ďakujeme, že si nás zavolala. Skvelý podcast. Teraz hovoríme recenziu dopredu. 10.
Tak verím, že vás ľudia čoskoro uvidia aj na Instagrame, keď budete propagovať gym. Býva to tak, pomaly ťažké. A prajeme vám všetkým, aby ste našli možno sami v sebe naozaj takú odvahu začať prirodzene sa hýbať, čo je naozaj pre nás ľudí tak veľmi prirodzené a preto sme stvorení, aby sme ten aj pohyb robili, aby ste sa cítili dobre a hlavne zdraví a užívali ten život. Ako ste si mohli aj všimnúť, tak máme na sebe mikiny Dávaj Makaj. Možno aj v tomto je náš gym taký iný, že vlastne máme svoj merch, na ktorom sa pracuje a o chvíľu vyjdú nové kolekcie a taktiež to budete môcť nájsť na e-shope aj u nás v gyme. Tak ak si docvičíte, kľudne môžete sa aj obliecť do Dávaj Makaj. Môžete sa rovno ísť potom do jazzu. A do jazzu aj jazzu. Ahojte.